Mnohí sa ma pýtajú, aká káva chutí mne. A tak som ju napražil a zabalil a nazval Pražiarov špeciál. Odkazuje na kávu z Guatemaly, ktorá bola pri začiatku pri založení Zlatého zrnka. Objavili sme výnimočnú kávu z Guatemaly z okolia jazera Atitlán, ktoré medzi 3 vyhasnutými sopkami bola výnimočne jemne ovocná, sladká a horká v každom dúšku. Keďže táto pôvodná káva z Guatemaly už nie je dostupná, napodobnili sme ju tým, že sme spojili kávu z inej oblasti Guatemaly s kávou z Kene. Káva z Guatemaly, napriek tomu, že rastie vo vysokých nadmorských výškach, je krehká. Preto sa veľmi dobre zomelie aj v domácich automatoch. Poďme si ju vydegustovať. Vo vôni môžeme cítiť príjemnú sladkosť. Chuť je výnimočne pestrá. Pre tých, ktorí majú radi ovocné kávy, budú skôr cítiť horké chute a tí, čo majú radi horké kávy, budú cítiť ovocné chute. Prečo? Pretože táto káva má aj ovocné chute, jemne sladké, aj horké v dochuti. Preto každý si v nej nájde to zaujímavé preňho. A prečo táto káva chutí každému ináč? Lebo každému mozog povie to, čo nepozná. Tie chute, ktoré ešte nespoznal. Chcete tieto chute objaviť s nami? Objednajte si ju na našom e-shope, kde nájdete všetky podrobnosti aj o pôvode, aj o pražení, aj príbeh tejto kávy.